Dubaji sme boli v roku 2017. O tej doby som do neho celkom zamilovaný a samozrejme nevedel som v tej dobe, že budem niekedy niečo publikovať, takže je to natočené, jak to je natočené. A teraz sa to budem snažiť nejako aspoň okomentovať. Takže začíname. V každej krajine sa snažíme chodiť hlavne mestskou dopravou a preto Dubaj bol pre nás absolútny raj. Tak dokonalú verejnú dopravu si nepamätám z tých častí sveta, ktoré sme pretestovali nikde. Tu máte práve ukázané gold class kabiny, ktoré sú v metre, v ktorých jazdíte fakt skoro sami. A rovnako tam sú aj tieto tunely spájajú vlastne všetky metrá a potom nákupné centrá a v podstate človek ani nemusí výsť von čo keď vonku je 45 stupňov, je celkom pekné. Tu máte zastávky, tu máte metro, stanicu, všetky sú naozaj vo veľmi dobrom stave, až sa dá povedať luxusné. Veľmi zaujímavý je pohľad z takého metra, keďže ono ide po povrchu a máte napríklad takéto výhľady a hneď vidíte, že to proste nie je Pankrác, ani nič také podobné. Toto je konkrétne zastávka Dubai Mall, ktorá nasleduje. Dubai Dubai tak ste to počuli v originále, jak to hlásia v tom metre, arabsky a potom anglický. Inak toto je klasický, klasický Dubaj, kde Marina Mall, to je obchodné centrum v Dubaj Maríne, v takej lepšej časti. Takto vyzerá vlastne pohľad z metra a tu vidíte ten prázdny vagón e, VIP alebo teda Gold Class respektívne. Bola tam strašná klíma pustená samozrejme, to bacha na to v Dubaji, e, kto sa napríklad trošku potí, tak potom vojde do metra obchodného domu, autobusovej zastávky a doslova mu zamrzne dých a zamrzne celý človek. Tak ste počuli ich dubajskú angličtinu trošku a tu šťastná moja žena. Metro tam nemá nejakú komplikovanú štruktúru, vidíte, že aj taká Praha je komplikovanejšia. Dubaj je vlastne mesto roztiahnuté po nábreží, bez nejakých veľkých komplikovaných štruktúr. Takže tam sa asi nestratíte. Deli sa na modernú časť a starý Dubaj. Starý Dubaj tiež stojí za to. Golden Souk, zlatý trh a trh s korením má ešte nejaký určite doporučujem navštíviť. Bohužiaľ, vtedy som ešte nemal takú vášen toči, takže z toho nemám nejak moc záberov. Tu si moja žena pozerá nejaký album, ktorý nám dali pri návšteve Burč Khalifa. Tu zase vidíme panoráma e, Dubaja, ktoré v podstate už po pár dňoch vám príde ako normálka. Tuto vidíme e, burč Al Arab známu, ku ktorej sa nedá úplne prísť taká zaujímavosť. Ale išli sme touto oblasťou presne od metra k tej veži si to predstavte lokálnym autobusom. Bolo to niečo ako Icarus, kde sme si vyskúšali oddelené sedenie muži a ženy, ktoré paradoxne je na ochranu tých žien, nie tých mužov, hej? Tu je ďalší z tých tunelov, ktorý vlastne spája všetko so všetkým v Dubaji. No a tu už máme zvonku, jak vyzerá tramvaj alebo elina, tu je Gold Class v tramvaji, toto jak to vyzerá, je to fakt zaujímavé a tým stačilo o doprave. Dubaj to sú samozrejme krásne nákupné centrá, tam je krásne úplne všetko, aj vchod do garáží, toto je Apple Store, v Dubaj Mall, ktorý je vlastne pri fontánach, hej, to je balkón Apple Store, -u. tu máme v Mall of the Emirates lyžiarskú dráhu, kde ľudia, tí Arabi, si to kupujú, aby zistili, čo to je sneh a čo to je piť čaj v, na snehu. Každé centro má nejaké svoje takéto unikátne grafické záležitosti. Vidíte, tam dolu je nejaká kaviareň, alebo čo to bolo. Toto je, myslím, Mall of the Emirates. Potom je tam známe, zase v obchodnom centre, akvárium, kde idete takýmto tunelom, vlastne nad vami plávu nejaké žraloky a podobné veci. Vidíte normálne obchodné centrum, hej, tam obchody a všetko, také rôzne Gucci for kids a je tam celé poschodie pre deti. Takže, kto má nadbytok peňazí, môže deti obliecť do komplet svetových značiek bez problémov. Tuto to je, potom je tam nejaká zoologická záhrada v ďalšom obchodiáku, už som zabudol presne v Torom, ale sú tam proste neskutočné veci k videniu. Tu nám to pokračuje, vodné korytnačky, ďalšie akvária to je jedno celé poschodie, tam taká zoo v jednom obchodiáku. Krokodíly, akože normálka. No a tu už máme Fendi Kids, napríklad, pred chvíľkou som o tom hovoril. Nič nie je nemožné, chodia odtiaľ celé arabské rodinky vybavené. Tu je cukráreň, alebo jak to povedať, kde tečie čokoláda po stenách. Ako myslím si, že všetko, čo si myslíte, že neexistuje, tak v Dubaji existuje. Five Guys je podľa mňa najlepší hamburger na svete, Ešte som nejedol nikde lepší, včetne špičkových reštaurácií. Samozrejme, máte tu všetky zmrzlinárne celosvetové, ktoré u nás vôbec nie sú. Tu je ešte ďalší záber z tej z, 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 z cukrárne, alebo čokoládovne s tieho tečúcoho čokoládov. Majú tam neskutočné veci. Hej, práve hovorím, že nechcem točiť ľudí, tak točím len tak, ako fejkovo. Tak čas atrakcie je samozrejme Burj Khalifa. Tuto je ten výťah, ktorý už neviem za ako, ako ale veľmi rýchlo vás vyvezie, myslím, na nejaké 130. či aké poschodie. Za chvíľku to možno uvidíme. A to je zážitok naozaj veľký, len sa pripravte, že z metra do Burj Khalifi, aj keď to na mape vyzerá, že to je vedľa seba, pôjdete tým tunelom asi 15 minút, takže dať si na to naozaj čas. Už, má, už máme 120, Hej, bude to nejak 130, pamätám si dobre. Toto je tak vysoko, že vám to vlastne ani nepríde. Vyzerá to z hora ako niečo, čo je nakreslené pod vami a vôbec človek nemá pocit nejakej závrate alebo niečoho proste nepríjemného. Tie 100, 100 poschodové mrakodrapy vyzerajú také malé alebo tie 50 už úplne ako pražské paneláky je to strašne zaujímavé a má tam človek príjemný pocit, takže nebať sa aj k má závrať, nie je to úplne žiadny problém. Tu samozrejme dubajské fontány, ktoré sú vlastne medzi Burj Khalifou napravo a Dubaj Motor je teraz mne za chrbtom a vlastne na toto sa rovno pozeráte z terasy obchodu Apple. To je asi najlepšie položený obchod Apple na svete, myslím si. Možno ešte v Amerike určite bude nejaký ďalší. Je to, myslím, show, ktorá trvá, pokiaľ si pamätám, 15 minút a deje sa niekoľkokrát za večer, aspoň teda vtedy to tak bolo. Tam je možno, vidíte, nalavo, tie davy ľudí, vlastne okolo celej fontány sú naozaj davy. A je to také ako veľmi zaujímavé, ale za mňa osobne raz akože stačí, ako nemám potrebu tam chodiť zrovna na toto opakovanie sa pozerať. Tak tu ešte nejaká ďalšia konfigurácia tých fontán a týmto asi fontány ukončíme. Bývanie začnem týmto roztraseným videom, čo som pôvodne asi mame posielal nejaký, podľa mňa WhatsApp, nebolo to učené na publikovanie. Sme v Dubaj Maríne, čo je vraj tam taká najlepšia časť, v hoteli, nejakom obyčajnom sofiteli štvorhviezdovom, pretože v Dubaji 4 hviezdy sú ako u nás 5 podľa mňa, takže úplne stačilo. Vidíte kúpeľňa, takto priezor tam od postele a také veci. Toto je proste dubajská štvorhviezda, hej, sorry za ten obraz, to je strašné, iný nemám. No a potom v roztrasenom obraze tuto nejaké tri statické fotky, ktoré to ukážu trošku lepšie. A tu máme, neviem, či vtedy GoPro ešte nemalo stabilizáciu, alebo čo to je. Tuto človek závrať mohol mať, keď som hovoril o Burj Khalifi, že nie, tak z toho balkóna to bolo také celkom, tu ukazujem, jak sa tam sušia veci, lebo človek tam je stále mokrý, sme tam boli v takom období, keď tam je asi 40 stupňov. Tento výhľad, hej, tam parkujú jachty v tom zálive a tam je vlastne vidieť pláž a to more tam má podľa mňa 35 stupňov, takže moc sa tam človek neosvieží v tomto ročnom období zrovna. E, tu je ukážka ležania u bazénu, kde teda chodili furt takéto vtáčiky, ktoré tam potom človek krmil. No a z bazénu tiež moc nič nemám, takže fotku tu, že more, to tam ešte len stavali toto to koleso, to ruské, dubajské. a tu sa čvachtáme, tá voda je fakt jak vaňa teplá. Takže kto to má rád, tak je tam treba ísť v lete. No, tuto to vidíte, zrovna Dubaj Marina nemá žiadnu extra architektúru, všetko je tam také rovnaké, tieto hotely. Týmto sa lúči, materiálu nebolo moc, snažil som sa, slúbujem, že teraz čo nás čaká cesta do Emirátov, tak si to vynahradím.